No teraz vám základy retušovania. Retušovanie je podľa mňa také základné, lebo napríklad chcete niečo dať preč, čo vlastne by tam nemuselo byť, alebo napríklad červené oči a podobné tieto veci na fotkách, ktoré nechcete, takže trochu si to priblížim. Vlastne z tohto stromu chceme urobiť to, že tento strom by bol celý bez týchto fliačkov, týchto nasprejovaných, takže čo robíme, sa stlačíme tento nápoj, volá sa to Clone Step Tool. No a čo vidíme je vlastne, že týto vlastne zoberieme farbu alebo vlastne farebnú zložku z tejto časti stromu a dáme to sem. Takže dáme Alt nám to vlastne naberie tú farbu, vypneme Alt a teraz nám to ukazuje, čo presne sa tam zobrazí. Ja si trošku zväčším ten nástroj, aby to tam bolo, vlastne by sa to lepšie a teraz to začnem prefarbovať normálne, ako keby ste sprejovali a celé to nám zmizne. To isté urobím so spodom, lenže keďže nechceme, aby bolo až také svetlé, takže dáme Alt znovu, naberieme zo spodnej časti stromu a tiež to prefarbíme. A tu máme, takto sa náš strom vlastne